Ahojte všetci, zdravím vás pri ďalšom videu opravy Zetoríka 25. Takže ako sme postúpili, tak teda máme blatníky už nastriekané, už teda nahadzujeme naspäť, plus teda už aj zadnú časť máme spravenú. No a teda dávame blatníčky naspäť, takže sme pohľadali šrobiky nové. Už keď to dávame, nebudeme tam dávať staré. Takže blatničky máme už nahodené na šroboch, podotahujeme. No a teda budeme pokračovať ďalej, budeme dávať skrinu na baterku. Takže nahodíme skrinu na baterku naspäť. Tu máme tu tiež už nachystanú. No a teda sedačka je tiež spravená, nastriekaná, tá nám ešte schne. No a teda takto sme postúpili s traktoríkom ďalej. No a teda čo nás čaká, budeme musieť znova pozapájať teda elektriku, nahodiť svetla. Takže to už je taká tá lepšia robota, myslím, že to už bude trochu ubúdať rýchlejšie ako tá príprava, čo bola doteraz. Toto všetko, takže už mám z toho trošku takú radosť, že už to vyzerá také skompletizované. Potom ešte samozrejme sem na blatníky treba ešte prišrobovať tie okraje. Tie už máme tiež vo farbe, takže to sa nahodí. No a teda dali sme aj nálepky. Síce za mňa sú dosť veľké, no aké som zohnal na internete, také som objednal. Myslím, že sa dajú aj menšie kúpiť, videl som už také, ale tak aké prišli, také som nalepil. Mohlo to byť trošku menšie, ale tak nevadí. No a plus teda dopredu ešte tiež nálepka diesel. Takže aj to máme spravené, už aj kluku. No takže takto sa nám to už teda začína podobať na Zetorík 25 a teda hovorím, ideme teda ďalej pokračovať, dáme skrinu na batériu a spodok sedačky. To nám hovorím, sedačka nám ešte schne a to nahodíme naspäť, plus teda elektrika, svetla, pozapájame, odskúšame. Malo by to fungovať a traktorík môžeme potom zase ísť trocha prevetrať. A môžeme pokračovať potom ďalej na náš slúbený nový projekt, takže máte sa na čo tešiť. Tak ak vás videjko baví a zaujíma vás naša práca, tak kľudne dajte like, dajte odber a teším sa pri ďalšom videu. Takže majte sa pekne, prajem vám ešte pekný deň. Ahojte všetci.